Už tradičné stretnutie vodákov na rieke Hron pri príležitosti otvorenia vodáckej sezóny pritiahlo na odomykanie Hrona množstvo účastníkov z Novej Bane a okolia. Teší sa aj mládežník, no a už sme zase spolu. Po zaznení hymny odomykania zavítal medzi prítomných vodník z Kozároviec, aby priniesol kľúč, ktorým Erik Štekláš, dlhoročný nadšenec vodáckeho športu, otvoril tohtoročnú sezónu. Účastníci si pietnou spomienkou a jeho obľúbenou piesňou pripomenuli aj pamiatku Vincenta Štrbu. Vodník nakoniec rozdal prítomným deťom sladkú pozornosť, ktorú pre nich v hrnčekoch odkladal celú zimu, a odomknutá rieka už čakala na prvý splav nadšených vodákov, ktorí ju zahájili krátkym výletom do nedalekej Žarnovice. Po ich návrate sa už chystalo posedenie pri guláši a dobrej nálade, ktorá pretrvala až do neskorých večerných hodín. Veríme, že nová sezóna prinesie vodákom kopu zábavy a radosti.